Čiže to je stručné pripomenutie a zaželanie toho, čo naozaj si myslíme, že najviac potrebuje naše Slovensko, rodinom viac pokoja, národu lepšiu budúcnosť. A ešte? Ešte niečo? Na začiatok je to, myslím si, že normálne. Ešte budeme samozrejme rozdávať aj takéto kalendáre a pre vašu zaujímavosť chceme osloviť aj menšinu, ktorá si myslím, že bude mať k nám veľmi blízko, pretože je slovanská menšina a to sú Rusíni a Ukrajini, preto niektoré tieto materiály, aj plagáty, aj tieto propagačné kalendáriky, ktoré budeme rozdávať, budú v 2 jazykových mutáciách. Myslím si, že Slovania by sa mali podporovať. Tu je mutácia rusínska a slovenská, že to bude určené pre východné Slovensko. Takže to je skromná kampaň zatiaľ našej strany, ale myslíme si, že niekedy ani veľké peniaze neurobia veľké percentá. Príkladov mám v minulosti niekoľko, keď boli strany, ktoré zavešali billboardami za peniaze svojich majiteľov strán, celé Slovensko, aj tak sa nikam nedostali. Ja verím, že my môžeme ponúknuť Slovensku odborníkov, ako som povedala, je ich na tej listine veľa. A hlavne môžeme ponúknuť, teraz by ste si to mali odfotiť, čisté ruky. To si myslím, že je to, čo môže ponúknuť málo. A už, aby som sa nerozbehla, lebo som bola taká naštvatá po tej ignorácii, že teraz je priestor na vaše otázky a potom to, čo sme nachystali pre všetkých, zjeme sa o jednu. Nech sa páči. Sú to aj kolegovia možno. Budeme môcť dostať potom teda tú kandidačnú listinu? Aha, ale vy ju máte v taske. Či vy ste si tam? Nie, ale si to nemáme. Tak vám ju dám. Sme mali len to vyhlásenie vaše dáme vám, len tu mám svoje poznámky, škrabopisné. 150 nemáte? Áno, 150. Lebo stránku máte vo výstavbe ešte tuším? Nie, už je, len ešte tam nie je doplnená listina. Od včera aspoň prvých 10 dní, nech si možno. My vám to pošleme, dajte kontakt na seba a pošlem vám to hneď teraz. Pán Bobota. Keď to požičia pani predsednička, tak my si to len napíšeme tu, bez poznámok. Počúvajte, my sa dohodneme tak, že pán Bobota, vy mu dáte mail a on zabezpečí, Barborka to pošlo, to je za minútu, to tam máte. Však Kasru sme to dali, prečo sme nedali si to? Ja by som ti to dal, keby som to mal, len nejaký nemám posledné meno, čo mám, je pán Dobrovodský. No, ale dostali ste celú. Je to možné, len ja som bol v parlamente, tak som dávno povedať, čo mám. Hej, on to má. Ale ja to nemám. No, tak čo vás zaujíma, pýtajte sa. Ja by som doplnil kolegyňu predsedničku ohľadom tej výbavy. Ja som tiež, samozrejme, všetci uvažujeme a rozmýšľame, blížia sa voľby. My sme v politike prvý deň, kde som s pozornosťou sledoval pána predsedu Smeru s jeho prejavom v Košiciach, keď rozprával v podstate, ponúkal občanom iba jedinú možnú verziu na Slovensku, a to tieto 4 strany vrátane Smeru, ktorí majú tzv. Výbavu. Doslova to ponúkal občanom ako jedinú možnosť. S týmto názorom pána Fica sa nestotožňujeme a tá výbava, keď si to zoberieme, tak tú výbavu treba rozdeliť na 2 časti. A to výbavu, finančnú výbavu strany a výbavu programovú. Čo týka toho zamerania finančného, tak sa musíme pozrieť, že výbava pre strany Smer, SDK, KDH, SDK, Most Hír a tak ďalej, tá finančná výbava existuje. A to musíme rozdeliť tiež na 3 body, a to sú silní, bohatí sponzori, veľký vplyv v médiách a zahraniční partneri v Európskom parlamente. To všetky tieto 4 strany nepochybne majú. Ale je tu veľmi podstatná časť tej výbavy a to je výbava programová. A programová výbava sa zásadne líši. Teda ak je Smer ľavicová strana a nie pseudoľavicová, je ľavicová strana, tak tá programová výbava sa zásadne líši od programovej výbavy SDK, KDH a Most Hír. Preto sa obávam,
keď pán Fico tak proklamuje len tieto 4 strany, čo to bude za zlepenec po marcových voľbách. To programu výbava fakt je zásadne odlišná. Ako chce realizovať pán predseda Smeru sociálny program? Keď programy KD a SDK budú absolútne odlišné. Zabudne na tých 10 rokov, na tie tlačovky, keď vystupoval a ponúkal občanom pomoc, sociálne zabezpečenie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže túto programovú výbavu zrejme do výbavy na voľby pán Fico nezahrnul, čo mi je veľmi ľúto. A takisto si musí pán predseda Smeru uvedomiť, že patent na rozum nemá nikto a je tu hrozba pre občanov Slovenskej republiky, že v prípade, že budú tieto 4 strany tvoriť vládu, tak im vlastne dajú licenciu na minimálne 2 volebné obdobia. A túto licenciu môžu prideliť jedine občania vo voľbách.